Sme areáli firmy JAV vo Vlčanoch, je to nedaleko Šale. Podo mnou vidíte jednu prevádzku z troch, kde spracovávame živočíšne tuky. Táto výroba je náročná na elektrickú energiu a na tepelnú energiu. Každým rokom energie sú drahšie a drahšie, preto sme hľadali možnosť, aby tú energiu sme čo najlepšie využili. Pomocou technických špecialistov SPP sme nainštalovali v roku 2008 kogeneračnú jednotku a môžem povedať, že za 2 roky sme usporili zhruba 100 000 eur. Kogenerácia, čiže kombinovaná výroba elektrickej energie a tepla zo zemného plynu, je pre firmu JAV z pohľadu úspory nákladov ideálnou. Firma potrebuje pre svoju výrobu veľké množstvo tepla pri rôznych teplotných úrovniach, častokrát vyšších ako 90 stupňov Celzia. Po konzultáciách s výrobcom bola navrhnutá kogeneračná jednotka s elektrickým výkonom 160 kW a tepelným výkonom 199 kW v netradičnom vyhotovení, a to v dvoch teplotných úrovniach 90 a 110 stupňov Celzia. Firma teplo spotrebúva hlavne pre svoju technológiu, pre ktorú slúži ako primárny zdroj energie, v zimnom období teplom aj vykuruje. My sme nemali záujem vyrábať elektrickú energiu, aby sme vyrábali elektrickú energiu. My teplo potrebujeme, aby tieto nádrže dostávali pravidelne ohrev. My dosahujeme nad 8 000 hodín ročné využitie kogeneračnej jednotky. Spolupráca s SPP je od roku 1998. To bolo spoločné riešenie skôr a už potom oni to práve vylepšili. Tú veľkosť zdroja sme 3-krát menili. A mali ste nejakú oporu, istotu. Je to dosť veľká investícia a v podstate je dobré sa obrátiť na skúsenejších, alebo tí, čo už vlastne to mali už inde overené. Kombinovaná výroba elektrickej energie a tepla je najlepšia pre zákazníkov, ktorí dokážu celoročne zužitkovať hlavne vyrobené teplo. Táto realizácia je toho ideálnym príkladom. Možností, ako ušetriť, je samozrejme viac. Radi poradíme, do akej technológie sa oplatí investovať a aká technológia je pre daného zákazníka najvýhodnejšia.